A štart. V tomto okamihu boli druhé dostihy tohto popoludnia cena Lalik rovina 3. kategórie na 1100 metrov. Odštartované z jednotky prechádza na špicu My Little Star vedľa Saigona aj Ivory Davis. Na 4. pozícii začína pri bariére vo výhodnej stope Luminátor, vedľa neho Yaris a je tam aj Kite of Gracie. V druhom slede začína trojica Sir Magnus, Sharp Brook a polská Miss Lomitas. V tomto poradí sa blížime na protiľahlú rovinu a tempo, ktoré nasadila My Little Star s Karoli Kerekešom, je pomerne svižné. Na druhej pozícii sa vyváža Saigon, tretí zvonku Ivory Davis, vedľa neho Luminátor a Yaris. V druhej polovici stále Sir Magnus a Kite of Gracie, na posledných dvoch pozíciách stále Miss Lomitas a Sharp Brook. Sharp Brook sa prepadá na posledné miesto. Na konci protiľahlej roviny má vedúca My Little Star stále dĺžku do brúna druhého Saigona. Luminátor sa po centimetroch posúva bližšie líderke, štvrtý Ivory Davis, ďalej Kite of Gracie, tréningový kolega tiež dobre v týchto dostihoch. Yaris v kontakte so súpermi vpredu, naopak o progres sa teraz pokúšajú Sir Magnus, Sharp Brook a Miss Lomitas. Polská kobila vzadu teraz tiež začína zrýchlovať, ale bude obiehať vo vonkajšej stope. My Little Star privedie pole do cieľovej roviny, zvonku už tam na ňu útočí Luminátor, ktorý zmenil stopu aj Saigon. Trojica bojujúci koní na špici, My Little Star, Luminátor a Saigon. Po bariéri voľné miesto pre Sharp Brooka a Kite of Gracie, ale o víťazstvo stále bojuje líderka My Little Star a Luminátor. Rodí sa tu prekvapenie alebo nie? My Little Star odoláva Luminátorovi a Luminátor favorit sa dostáva dopredu a bude to nakoniec isté víťazstvo pre Luminátora. Na druhej pozícii My Little Star a doslova centimetrové rozhodnutie na treťom mieste medzi Miss Lomitas